Európskeho parlamentu na Slovensku je informačná a komunikačná kancelária a v podstate v každej členskej krajine jedna takáto kancelária, vo väčších krajinách sú aj dve. No a spadáme pod riaditeľstvo komunikácie. Takže čo sa snažíme robiť? Snažíme sa komunikovať a informovať o práci v Európskom parlamente. O tom, aké nové zákony sa napríklad prijali za posledných 5 rokov, alebo teda v každom tom funkčnom volebnom období, aké zákony sa prijali v oblasti napríklad zelenej transformácie, ochrany spotrebiteľov, čo Európsky parlament alebo Európska únia robí na vyriešenie konfliktu napríklad na Ukrajine, ako Európsky parlament rieši migračnú krízu a podobne. A v podstate o čom Európsky parlament rozhoduje. My sa snažíme vlastne tým, že tu žijeme a poznáme tú slovenskú realitu, tak sa snažíme komunikovať všetko, čo parlament robí našim občanom, tak, aby to čo najlepšie chápali. A čiže my vlastne máme tu tlačové oddelenie, ktoré vlastne píše a rozosiela tlačové správy, má na starosti kontakt s médiami. Jednak informuje širokú verejnosť, ale aj novinárov o tom, čo Európsky parlament robí, akú legislatívu prijíma, o akých aj nelegislatívnych, aj legislatívnych veciach rokuje a teda akým spôsobom ovplyvňuje ich každodenný život. No a samozrejme snažíme sa vysvetľovať ľuďom aj tu na Slovensku, že aj my sme teda Brusel, ten mýtický Brusel, že aj my sme súčasťou tohto rozhodovacieho procesu a že vlastne všetky rozhodnutia, ktoré sa v tom Bruseli alebo Štrasburgu prijímajú, my sme ich súčasťou. A máme tu tú sekciu pre mládež, kde sa snažíme teda pracovať s tými strednými školami, niekedy už aj základnými, kde sa snažíme študentom ponúkať študijné materiály a možnosti vycestovať do Štrasburgu, do Bruselu, aby videli parlament, aby vedeli, ako funguje Európska únia. A potom samozrejme tu spolupracujeme s rôznymi občianskými združeniami, s takouto občianskou spoločnosťou a takisto aj s bežnými občanmi. Snažíme sa z času na čas objaviť na nejakej veľkej akcii. Napríklad sme boli teraz na Majálese bratislavskom, organizujeme Veľký deň Európy v Košiciach, teraz sme na Dni Európy v Bratislave, kde sa snažíme s občanmi vlastne komunikovať a odpovedať im na otázky a hovoriť im o tom, že čo Európsky parlament robí pre nich. A samozrejme snažíme sa nerobiť to len v Bratislave, ale snažíme sa vyrážať do regiónov tak, aby tie informácie dostávali ľudia z celého Slovenska. A robí toho veľmi veľa. Európsky parlament spolu schvaľuje legislatívu, ktorá nás ovplyvňuje úplne v našom každodennom živote. Na Slovensku také štúdie nie sú, ale napríklad v Nemecku dávnejšie robili štúdiu, kde zistili, že viac ako 70% zákonov, ktoré sa týkajú občanov Nemecka, sú schvaľované Európskou úniou, čiže Európskym parlamentom a Radou Európskej únie a že vlastne to, s čím prichádza národný parlament, je podstatne menšia časť. Čiže myslím si, že na Slovensku tie čísla budú podobné a každopádne Európsky parlament veľmi ovplyvňuje to, napríklad aké máme spotrebiteľské práva, ako sa snažíme bojovať s environmentálnou krízou, so všetkým možným. Takže myslím si, že je to naozaj veľmi dôležité, aby sme v Európskom parlamente mali ľudí, ktorí nás zastupujú tak, ako chceme, aby nás zastupovali. A vlastne vďaka Európskej únii môžeme aj slobodne cestovať ako mladí ľudia, slobodne študovať. Takže aj hodnotovo, aj vlastne z týchto benefitov majú mladí ľudia strašne veľa. A napríklad komunita Spoločne EÚ vlastne združuje takýchto mladých ľudí, ktorí vlastne sa rozhodli, že im nie je jedno, čo je s Európskou úniou a rozhodli sa, že budú šíriť povedomie o európskych voľbách a takisto sa zapájajú do aktivít organizovaných kanceláriou Európskeho parlamentu. A táto komunita funguje po celej Európskej únii a vlastne je to neskutočné, že mladí ľudia majú chuť a vlastne náladu takto sa zapájať do takýchto aktivít.